Som Monika Fašková, toto je moja žofinka, doma je ďalšie osadenstvo, tuším sme spolu 14, venujem sa momentálne okrem svojej práce ornitoterapii. Ornitoterapia spočíva práca s vtákmi, ale nie je to len práca všeobecne s vtákmi, ale ja sa zaoberám práca s vtákmi, čo sa týka papagáje. Ja som robila aj iné zaujímavé činnosti okrem práce, ako bolo šport, darcovstvo, krv, plazma, trombocity, ale na margo svojich zdravotných problémov chcem ešte aj niečo užitočnejšie robiť a odovzdať, pomáhať proste ešte ďalším ľuďom a myslím si, že toto má nejaký zmysel. Proste mohla som rozmýšľať, že s papagájmi, ktoré mám v podstate od malička, to som možno ešte chodila do škôlky alebo na základnú školu, tak mali sme postupne vtáčiky alebo papagáje a som prišla k takýmto veľkým papagájom a vlastne rozmýšľala som, no čo, zriadiť si zoologickú. No nie, tak keď chcú rodičia s deťmi, tak nech idú do zoologickej, treba do bojníc, alebo bolo by celkom zaujímavé si zriadiť aj záchrannú stanicu aj chorých zvierat. Ale ja som sa rozhodla, že budem robiť ornitoterapiu, čiže liečenie papagájmi. A vlastne je to liečba napríklad pri diagnózach ADHD, pri liečbe napríklad s autistickými deťmi, alebo chodím napríklad k seniorom, alebo pri onkopacientoch, čo ma ešte napadne. Pri poruchách reči, to je najdôležitejšie, pretože mne to pomohlo. A ako sa ľudia môžu napríklad po teba dostať? Mám aj svoju Facebook stránku, ktorá funguje takto. Asi to tam mám pod mojím menom Monika Fašková ornitoterapia. A vlastne v čom to spočíva? Hladkanie, krmenie, napríklad pri tých ADHD deťoch, tie deti sa dokážu skľudniť. Len u nás, neviem na Slovensku, či to funguje, alebo skôr nefunguje. Proste u nás to zatiaľ veľmi nie je rozbehnuté, lebo u nás funguje tá kanisterapia, hypoterapia, čiže psíky, koníky, za drahé peniaze, bohužiaľ deti napríklad chodia na tú delfinoterapiu, čiže s delfínikmi, ale jednoducho jasné, nie každý klient je na to vhodný, nie každé zvieratko je na to vhodné. Čiže tým zvieratkám slušná buď. Čiže tým zvieratkám sa treba venovať jednoducho. Jasné, chovať ich, čistiť im, rozprávať sa s nimi, aby to nebolo jak diviak. A oni musia byť aj ručne dochované, aby jednoducho trebárs keď ste s malými deťmi, aby to malým deťom neublížilo.